Toto video vám ukáže, ako sa inštaluje free verzia poslovenčenej verzie Zencard. Budeme inštalovať na doménu 3. úrovne 153.zencard.sk. Po stiahnutí vyzerá software free inštalačka 153 a rozhypovaní takto. V zložke upload máte všetky dáta, ktoré potrebujete k tomu, aby ste nainštalovali software zencard.sk. Tu vidíte v tomto programe Total Commander je otvorený FTP prístup, ktorý sa konfiguruje takýmto spôsobom, že do session dáte hocičo, potom do hostnáme väčšinou názov domény, potom musíte mať nejaké username a heslo, ktoré potrebujete. Keď toto máte, dáte connect a zadáte heslo, čo znamená, že vás pripojí na danú doménu, do ktorej chceme inštalovať, a tu je voľný priečinok, kde nakopírujeme tieto súbory. Označíme si ich a dáme kopírovať. Po nakopírovaní máme identické súbory už aj na serveri, kde chceme daný software nainštalovať. Otvoríme si tento software na strane prehliadača a keď kliknete na Zencard 1.5 Zencard.sk, tak sa vám otvorí PHP inštalačný program. Klikneme na Install, Continue, potvrdíme, že súhlasíme s licenčnými podmienkami, Continue, skontrolujeme si, že či sú všetky nastavenia také, ako majú byť, a klikneme na Install. Väčšinou z pravidla potrebujeme ešte MySQL prístup, to znamená, že nejaký názov databázy, samozrejme meno a heslo prístupu do databázy. Z pravidla sa inštaluje táto databáza na localhost, ale niekedy sa táto názov localhost mení na niečo iné podľa toho, aké sú nastavenia daného servera. Čiže potrebujeme názov databázy, to si uvedieme v tomto kroku, inštalácie. Meno prístupu do databázy a heslo. Potvrdíme nastavenie. Tieto sa z pravidla automaticky doplňa sám inštalačný program. Dáte si názov svojho obchodu, tieto údaje sa môžu vyplniť aj neskôr v alebo konfigurácii obchodu. Nechceme alebo chceme store demo, to už závisí na vás. Predpokladajme, že chceme, dáme si Save
zadáte si svoje meno, heslo a váš e-mail, kam vám budú chodiť maily. Táto vec, ktorá je zaškrtnutá, z pravidla odškrtávame, aby nespomaľovalo načítavanie administrácie. Keď je toto hotové, tak sa vrátime naspäť do FTP prístupu, pretože práve sa vytvorili konfiguračné súbory a premenujeme si administrátorskú zložku na nejaký iný názov, napríklad Dodo. Takisto inštalačný súbor buď odstránime, alebo ho premenujeme nejakým spôsobom. Po tomto úkone už by mal byť obchod klasicky zobrazovaný na stránke 153.zmk. Ale máme tam index HTML, ktorý z pravidla budeme musieť odstrániť. Čiže index HTML, keď neodstránime, tak nám automaticky neberie index PHP, pretože index HTML na niektorých serveroch je prednastavený. Čiže keď teraz dáme obnoviť stránku, už by sa mala zobraziť nainštalovaná free verzia softwareu zencard.sk. Toto je demo, ktoré zatiaľ ešte nemá súbory demo zložky, ktoré sa vlastne implementujú až potom, či chcete to demo alebo nie. Čiže v zložke demo data zasa sú automaticky tie súbory, ktoré chcete v deme mať, alebo si ich teoreticky môžete aj vymeniť, ako vy chcete. Takže skopírujete ešte tieto zložky. Demo slúži iba na demonštráciu nastavení tohto obchodu. Čiže po nakopírovaní týchto demo súborov z týchto zložiek už sa nám zobrazia aj obrázky daných demo výrobkov alebo demo kategórií. Takže toto je inštalácia Zencard softvéru s tým, že sme si nastavili ako prístupové heslo Dodo. To znamená, že tu musíte ísť do tejto zložky, kde vás popýta vaše meno a heslo. Čiže automaticky si dáte vaše meno a heslo. Potom, ako toto zadáte, vás popýta ešte vlastne znova potvrdiť staré heslo a dať nové heslo. V podstate môžete si dať aj to isté heslo, ktoré ste mali predtým, ale je to len ako bezpečnostný prvok. Potom to, čo zadáte tieto údaje, sa dostanete do administrácie obchodu. Ako vidíte, táto je skoro na 100% poslovenčená a môžete už pridávať kategórie alebo meniť si ich, alebo aj tovar cez tieto zložky. Ďakujem za pozornosť.